Idem urobiť rozhovor s Karolinkou Kolomár, ktorá žije vo Francúzsku a chodí tam aj na školu ako francúzska. Takže toto je Karolinka. Dobrý deň. No, Karolinka, ja som sa ťa chcela spýtať a my robíme aj preto tento rozhovor, lebo vo Francúzsku sa predseda triedy, alebo predsednička triedy volá délégué. Áno. To je ako keby delegát, hej? Že ty si delegovaný niečo pre tú triedu vybaviť. Áno. No, a ty si už bola delegé? Raz. A kedy? V prvej triedy. V prvej triede. Teba takto. Ako sa človek stane delegé? No, musíme urobiť takú malú prezentáciu? Áno. O na sebe? papier. O sebe, nie o sebe, ale naše nápady. Vaše nápady? A čo by sme mohli urobiť v roku. Áno. A potom ako sa vyberie? Kto vyberá toho? Naše kamarádi. Tvoji spolužiaci v triede, hej? Áno. Ako sa povie spolužiak po francúzsky? Élève. Élève. Camarades de classe. Aha, camarade de classe. Tak? Áno. Ja nemám dobrú výslovnosť. No. Čo som to chcela? A čo všetko musí robiť delegé potom, keď je zvolený? No, musí ísť na... dvakrát v roku sú veľké... Réunion? Áno. A to sú také stretnutia veľké, také meetingy? Ale... A kto je na tých stretnutiach? Naše delegé. A ostatní delegé? Aj z ostatných tried? Áno, všetky aj až do... Všetky triedy. Všetky triedy, od najmladších po najstarších. Áno. A o čom sa tam bavíte? O čom tam rokujete? Že nápady, čo sme chceli a čo naše kamarády de classe chcú vymeniť. Že čo je zlé, čo by sme mohli dať a také veci. Super. A čo som to chcela? Ja som sa chcela spýtať, že tento rok ty si nevyhrala ako delegé, ale prihlásila si sa. Áno. Koľko ľudí sa prihlásilo za to, aby boli zvolení ako delegé? Tentokrát veľmi veľa. Sme boli 10. 10, takže to bolo veľmi ťažké vyhrať? Áno. A čo si sľúbila ty, čo si dala do toho programu? No, som dala, že by sme mohli ísť na Louvre a že by sme mohli, že... Vyzdobiť triedu? Áno, že keď sú Vianoce, tak dáme také veci vianocké a... A môžem sa niečo spýtať, prečo si sa prihlásila? Lebo som chcela vedieť, kto má apreciuje, že... Aha, kto ťa ocení? Áno. Tak. Ale ty, prečo by si chcela byť delegé? Že čo ťa na tom baví? No... A povedz úprimne, že jak si mi to povedala prvýkrát. Áno, že niekedy sú také veľké reunion, ale teraz som veľké, tak to je iba 2 hodiny, ale to je dobre. A tam nemusím sa učiť. To je super. Ja nesnášam sa učiť. Áno, takže tebe sa to vyložene hodí, aby si mohla chodiť. Ale aj veľmi dobre som pomáhala a... Áno, to ťa bavilo? Áno. Lebo povedz mi toto, že ako si pomáhala? Tam, čo robí delegé v triede? No v triede pomáha ľuďom? Keď niekto má, že... nejaký problém? Tak, že sa mu nedarí v škole, alebo by chcel... Máme v škole takú pani, čo môžeme ísť tam na hodinu a hovoriť, čo chceme. Áno. A tak oni prídu na delegé a hovoria, že by sme chceli ísť ju pozrieť. Aha. A tak my to... Vybavíte. Áno, ale no. Tak to je super. Áno, takže to sa ti páčilo. Ty si rada pomáhala svojim kamarádu klas? Áno. Vyriešiť nejaké problémy. A že oni z mojej školy vždy robia fut naše kamaráti od klas. Áno. A vždy potom sa vadili. Áno. A toto sme museli robiť. Vyriešiť problémy. Hej, také keď sa vadili. No a niekedy sme museli, že jeden
jak sa hovorí, Týždeň? týždeň sme nemohli, oni nemohli sa hrať, lebo sa tak mali aj vadili. trest. Áno, to bolo smiešné. Oni niekedy boli dosť zlí so mnou, tak to bolo dosť smiešné vidieť, že oni sa zjednodili takto. Že sa na teba nahnevali, lebo si im dala trest. Nie, oni moc ma nelúbili a ani ja som ich moc nelúbila, ale to bolo dosť smiešné ich vidieť, nie sa hrať. Oni boli, to bolo tak smiešné. Dobre, Karolinka, ja som sa ťa chcela ešte spýtať, že tento rok máte vybraných delegé, hej? Áno. A čo slúbili oni a splnili to? Zatiaľ nie a myslím, že ešte to nesplnia, lebo oni sú veľmi dobrí a ich ľúbim. Áno, sú tu kamaráti, áno. Sú kamaráti, ale moc z toho neurobili, ale sme urobili našu triedu, sme ju ozdobili. Tak to bolo fajn. Áno. Takže tí noví delegé akože nasľubovali, ale moc toho ešte nespravili, hej? Áno. Typické. Áno. A sú aj takí delegé v iných triedach, ktorí sú fakt dobrí? Áno, my sme v 6. A sú 3 triedy. Ja som Safir, je turquoise. Turquoise, aha. A je Outremer. A tá od Outremer, wow, oni sú super, že... Koľko toho robia? Áno. Ako to je možné? No lebo oni sú veľmi... to je aj ona, moja kamarátka tam. A ona je, že keď chce niečo, ona to splní, keď chce. Ona je taká cieľavedomá, hej? To je pekné. Trochu jak ja, to je preto, trošku ako ty, preto sa spolu bavíte. Áno, to je super. Áno, však aj to, že ste ozdobili triedu, to bol v podstate tvoj nápad. Ale ja som to hovorila, že by sme to mohli urobiť a to bol fakt super nápad. My sa tak bavili to urobiť. Hej, dobre. A môžem sa spýtať, ty máš brata Filipka, mladšieho, a on nechce byť delegé. Áno, on sa bojí, že nikto nebude chcieť, lebo on nemá veľmi veľa kamarát. Ona má iba dievčatá, kamarátky, tak to je dosť smiešné. A tak to je také... Že on sa bojí, že nikto ho nebude chcieť. A že áno. Že bude sa mu Takže on nemá takú odvahu ako ty. Ale ja ho rozumiem. Ty mu rozumieš? Lebo oni sa smievali, ale to je... Ja to nie... Čo? Rozumiem, že... Preto sa smejú. No ale ja to dávam bližšie, aby ťa bolo počuť na kamere, vieš? Aha. Že ty rozumieš jemu? Áno, lebo niekedy, keď potom som chcela, ale aj tak som nebola, mi to nevadí, ale sa smievali, neviem prečo. Aha, že niektorí sa vysmievajú? Áno, že že to nezvolili, že sa ti vysmievajú. Mne mi to nevadí, ale... Niektorým ľuďom to vadí, hej, lebo vždycky sa to deje, hej, že vždycky sa posmieva niekto niekomu. Hej? Áno. Dobre. Myslím si, že zatiaľ stačí. Keď budem mať ešte nejaké otázky, tak za tebou pribehnem a spýtam sa. Dobre? Super. Ďakujem veľmi pekne, Karolinka, za rozhovor.